Vedeli ste, že vesmír nie je úplne tichý? Možno to znie neuveriteľne, ale je to tak. Hoci vo vákuu zvuk necestuje, NASA našla spôsob, ako zachytiť zvuky planét a čiernych dier. Sú to vlastne rádiové vlny, ktoré dokážeme premeniť na zvuk, ktorý si môžeme vypočuť. A to nie je všetko. Vďaka roverom na Marse vieme, že tam fúka vietor. NASA premenila tieto údaje na reálny zvukový záznam. Takže môžeme počuť, ako to znie na inej planéte. Vesmír je nepredstaviteľne obrovský. Predstavte si, že svetlo z niektorých hviezd, ktoré dnes večer uvidíte na oblohe, vyrazilo na svoju cestu pred miliardami rokov ešte skôr, ako existovali dinosaury. A počuli ste už o čiernych dierach? Ich gravitačné vlny môžeme počuť vďaka špeciálnym detektorom tu na Zemi. Existuje dokonca planéta, kde namiesto dažďa pršia skutočné sklenené trblietky. Vesmír je proste plný nekonečných záhad a krásy. Ak vás vesmír fascinuje rovnako ako mňa, dajte mi vedieť v komentároch. Nezabudnite dať like a odoberať kanál pre ďalšie úžasné objavy.